by som vás rada pozvala aj tento rok na Girls Day. Bude tak ako vždy štvrtý štvrtok v štvrtom mesiaci, teda 28. apríla. Budeme síce online, ale čaká sa kopec skvelého programu. Určite si nenechajte ujsť lov pokladu, určite si nenechajte ujsť rôzne vstupy od našich hostí a hostiek. A celkovo sa teším, že vám tento deň prinesie veľa nových inšpirácií, ktoré by vám mali otvoriť cestu do IT. Takže tešíme sa na vás.